Čiže po skoro hodinovom sedení v parku nejakom sa trošku idem rozhýbať a idem teda na stanicu. 30 minút mi ide vlak do Bytče, čiže tak, vyzerá to super. Nemajú tu síce chodníky, teraz som síce na nejakom chodníku, ale proste nemajú tu chodníky. Teraz ešte idem na vlak z Považskej Bystrice do Bytče, odtiaľ pôjdem potom autobusom ešte a moja cesta naozaj začne. Čiže bude to bomba. Vystúpil som na zastávke Sulov Hradná, turistická nocľaháreň a vidím, že už za mnou sa týčia hory, skaly. Čiže idem, teraz pôjdem chvíľu po ceste, ale za chvíľku to už sa zmení. Teda dúfam, nebol som tam ešte, ale verím v to. Konečne bez turistov, pekná, krásna prechádzka po červenej stezke. A no, na Sulovskom tom hrade strašne veľa ľudí bolo. Čakal som to asi 10 minút, kým som mal prejsť cez takú malú úzku trhlinu, alebo čo to, medzi kameňmi. Ale toto už je krásne. A bez ľudí hlavne.
I keď najkrajšiu časť Súlovských skál mám za sebou, myslím, že práve táto časť, smer Bytča, je pre mňa najkrajší. Keďže tam bolo veľmi veľa turistov, veľmi veľa ľudí a všetci tam hovorili, všetci sa motali, čakal som na ľudí, ktorí predo mnou chodili a pomaly chodili, všetci tam mali psov. A tu už konečne hodinu pred Bytčou, hodinu cesty pešo pred Bytčou, naozaj počujem ticho, počujem vtáky, počuť asi ticho nemôžem, ale vtáky, prírodu, les. A tak to má byť proste. Turistika má byť o kľude a nie o chaose. Za chvíľku už vchádzam do obytnej oblasti, čiže si môžem užiť posledné momenty tohoto lesíka okolo. Je to super. Príroda, okolie, les. V pozadí už počujem lesníkov, čo ma znepokojuje, ale znamená to, že sa blížim do Bytče a návrat bude skorý. Som v Bytčianskej stanici a už tu iba počkám nejakých 50 minút a idem do Považskej Bystrice odtiaľ už rovno na hlavnú. Najťažšie za mnou mám za sebou 15 km, okolo 20 000 krokov. Stúpanie, neviem koľko presne, ale 400 metrov to bolo dole od zastávky až hore na ten hrad. Túra úsekovo ťažšia, tie výstupy na ten hrad a tak, ale potom už som išiel iba do Bytče dole kopcom, čiže to už bolo zvládnutelné. Trochu ma boli nohy z toho betónu, lebo som išiel asi 1,2 km po ceste. Nie je ideálne, ale dá sa. V Považskej Bystrici som už bol, čiže teraz som vystúpil v Trenčíne. Trenčín je proste úžasné mesto. Milujem toto mesto. Krásny hrad. Môj obľúbený hrad. Jediný hrad, ktorý sa mi strašne páči. Extrémny hrad. Má tu taký extrémny park na Rastislava Štefánika. Čiže strávim tých 20 minút, 20-30. Čo mám? Čas, ale deň sa už blíži ku koncu, tak si ho ešte musím okoreniť takýmto výhľadom na Trenčiansky hrad.